Máš takúto krásnu peťku a chceš vykonať na svojom vozidle servis, kľudne nás môžeš navštíviť v meste Lučenec. Máme kabinový vzduchový filter, meníme X-Drive, zadný, predný diferenciál, prevodová vaňa, olej, to je palivový filter. Kolega už takto spúšťa olejový filter. Tu máme starý. Takto krásne všetko dokumentujeme. Natáčame, postupujeme transparentne späť do nás ďalej. Kolega už vymenia kabinové filtre, staré, to sú nové. Takisto on natočil vzduchový filter v takomto stave, nový filter box pekne povysávaný, vyfúkaný. Takto kolega už rozobral prevodovú vaňu. V tomto vozidle meníme olej v automatickej prevodovke. To je nová vaňa, originál, stará vaňa. Kolega takto vypustil z predného diferenciálu olej. Čiže vidíte transparentne originál. To je starý vypustený. Všetko zákazník vidí. Takto kolega už vymenil olej v zadnom diferenciáli. Voráčik máme ukončený, krásne umytý, znúka povysávaný ako staré. Automaticky zákazníkom odozdávame výpis diagnostiky. Pri tejto celej práci, čo ste videli, zákazník ušetril 692 €. Sledujte nás na Facebooku QService Neomar. Všetko robíme transparentne. Takto sme už vymenili starý a nový palivový filter, kolega zakladá.